Čaute! Ja vás vítam pri ďalšom dieli, tentokrát to nebude ale survival. Ukážem, ako si urobíte jednoduchú pás, ktorá vyzerá takto. Funguje tak, počkaj, ešte som tu zabudol jednu vec spraviť. Funguje tak, že uvidí diamant bloky niekto, padne to a padne do lavy. Samozrejme zhorí. Nechtiac som pobral veci, čo som tu mal nachystané. To bola tu. Budete k tomu potrebovať presnú trošku. Niečo, čím to vykopete, ja neviem, kde to budete stavať. Nejakú návnadu, blok, z ktorého to bude postavené. Som sa pomýlil, dobre, nevadí. Potom lávu, ktorá je vlastne na spodku, aby zhorel. Redstone repeater vlastne, aby všade dočiahol ten signál. A redstone, tak ja to zoberiem. Vlastne to nepotrebujem. A funguje to tak, že styky pistony musia byť, aby sa ten blok aj odsunul naspäť. Tam vstúpi, aby sa to odsunulo naspäť. Tak, budete potrebovať pistony, podľa toho, aké chcete to dlhé, alebo styky. Redstone repeater dáte za to, na to napojíte redstone. Redstone bude viesť do torčky a z toho bloku bude viesť redstone zase na druhú stranu, na druhej strane to bude také isté a napríklad to dáte sam, ako som si to dal na tej pressure plate. Takže ja to tuto postavím niekde. Neviem, aké to bolo veľké, ale tak dám potu. Takže toto má byť 4 bloky. Tak to až po bedrock. Samozrejme, vy si tu nerobte pod bedrock, stačí tak 5-6 blokov. Akorát, aby tam spadol a zhorel, alebo keby ste chceli ešte drop z neho, čo padne, tak si tam dáte lavu a vlastne to tu možno spraviť. No vlastne nie, to je na hentla. Dáte si tam lavu a pod to si dáte rebríky. Vlastne, a nejakú veľkú jamu potom vykopete, aby chvíľku horel a aby nemal moc života, aby spadol do tej jamy. To už... Dobre, to nevadí, niekde nestojí ešte. Tu si dáte pistony. Nie, urobil som to zle. Pistony mali ísť až tam. Fail. Počkať. Hej, dobre. Som sa troška pomýlil, to nevadí. Dúfam, že každý tomu pochopí, ako sa to má spraviť. Hej, som sa pomýlil. Vzadu si vykopete tak 9x3 podľa toho, aké to máte dlhé, sem že toto je 9. 3, 4, 5, 8, 9. Tu si dáte redstone repeater, ktoré necháte na jednotke. Na to dáte ten redstone. Redstone napríklad do tejto. Tak, tu si dáte to, zoberete si redstone torčku. Dáte ju tam, ono sa to aktivuje. Z toho povede ďalší krát, ktorý pôjde tu. Na túto stranu. Som pomýlil. Zase vykopete 9x3. Môže to byť aj väčšie, keby ste chceli. To napojiť. A zase si spravíte vec s tou torčkou. Čiže tam toto potom nepôjde do tej strany, ale pôjde. No, tak som dodal moc blízko. Ale vlastne fungovať to bude tak isto. Mám to trocha už. Bola strana aktivovaná.
Teraz taďal to povedie redstone, musí to celý slúžiť a pôjdete blok pod zem. Nie, zle. Ešte teraz pôjdete blok pod zem. Bežne si to spravím takéto. No vidíte toto. Ešte si dám repeater. Dva bloky sú to, čo tam dám special platey. Nie, zle. Zad troška pomedil tak a hore dám special platey. Ale môže si to dať tak stone. To nebolo moc vidieť. A tadám. What? Aha. Dobre, tak to troška posuniem sem. Tak. Dám. Nakoniec napríklad nejakú vzácnu, čo máte, ja tam dám diamant bloky. A celé to obstávate stoneom, aby nikto nevidel tie diamant bloky, aby to nerozgrifoval zozadu. To si spravíte už nejakú budovu, alebo čo chcete, neviem, je to jedno. Všetko je na vás. A nech vám to funguje. To je asi všetko. Jak by som tam videl, tak 5 lajkov, tak bude ďalší diel z takýchto pastí. Budem to robiť. Ak nie, tak nie, no. Zatiaľ sa majte.